Vedeli ste, že väčšina ľudí zničí svoju úrodu hrášku ešte predtým, než vôbec vhodí prvé semienko do zeme? Znie to neuveriteľne, ale je to tak. Dnes sa spoločne ponoríme do tajomstiev pestovania tej najsladšej a najchrumkavejšej zeleniny vo vašej záhrade. Ak ste si doteraz mysleli, že stačí len urobiť dieru do hliny a čakať na zázrak, pripravte sa na poriadny šok. V tomto videu vám ukážem overené techniky, ako zasiať hrášok tak, aby vzišiel bleskovou rýchlosťou a priniesol vám takú úrodu, že nebudete vedieť, čo s ňou. Odhalíme si jedno veľké tajomstvo, ktoré záhradkári starých otcov poznali, ale dnes sa naň úplne zabudlo. Súhlasíte s tým, že domáci hrášok chutí 100-krát lepšie ako ten zo supermarketu, ktorý je bez chuti? Napíšte mi hneď teraz do komentárov, či uprednostňujete ten mrazený z obchodu, alebo si radšej dáte námahu a vypestujete vlastný. Poďme na to. Hrášok je s nami už neuveriteľné tisícky rokov. Jeho stopy našli archeológovia dokonca až v hrobkách v starovekom Egypte. Nebol to len obyčajný pokrm chudobných, ako sa občas v histórii hovorí. Bol to mimoriadne cenný zdroj rastlinných bielkovín, ktorý zachraňoval celé generácie pred hladom. Kým v minulosti sa pestoval hlavne na sušenie a mletie na múku, dnes ho milujeme predovšetkým pre jeho sladkú, sviežu chuť v čerstvom stave. Kľúčovým pojmom pre náš dnešný úspech je porozumieť biológii tohto malého zeleného zázraku. Hrach patrí medzi strukoviny. To znamená, že má jednu úžasnú superschopnosť, ktorú iná zelenina nemá. Dokáže si sám sťahovať dusík priamo zo vzduchu a ukladať ho do svojich koreňov v pôde. Preto nie je len bežnou plodinou, ale aj skutočným liečiteľom a hnojivom pre vašu záhradu. Keď pochopíte, ako táto rastlinka dýcha, ako cíti teplo a vlhkosť, úplne sa zmení celý váš prístup k jej pestovaniu. Preto zabudnite na chvíľu na všetky moderné chemické postreky a poďme sa detailne pozrieť na to, ako to robí samotná príroda. Predstavte si, že je ešte len skorá jar. Vonku je možno ešte trochu chladno, vzduch je ostrý a vy si hovoríte, že na prácu v záhrade je priskoro. Ale práve tu robí obrovské množstvo ľudí tú najväčšiu chybu. Čakajú, kým sa pôda úplne prehreje a kým teplomer vonku neukazuje aspoň 20 stupňov. To je však pre náš dnešný poklad, teda pre zelený hrášok, úplná a neodpustiteľná katastrofa. Hrášok je totiž skutočný milovník chladu. Ak ho zasadíte príliš neskoro, keď už jarné slnko poriadne pripeká, semená sa v teplej pôde doslova uvaria. Alebo rastlina rýchlo vyženie rovno do kvetu a vy zozbierate len pár smutných, vyschnutých strukov. Predstavte si to takto. Hrášok je ako ten otužilec, ktorého vidíte v zime plávať v ľadovom jazere. Kým vy sa trasiete v hrubom kabáte, on sa cíti úplne fantasticky. Preto je ideálny čas na výsev už na prelome marca a apríla, hneď ako sa dá pôda vôbec rýlovať. Nebojte sa toho. Ak hlásia ľahké ranné mrazy, semenám hlboko pod zemou to vôbec neublíži. Dokonca aj malé zelené rastlinky, ktoré už vykukli na svetlo sveta, zvládnu teploty kúsok pod nulou úplne bez problémov. Takže prvým a tým najdôležitejším krokom k bohatej úrode je prekonať vlastnú zimomravosť. Vezmite si teplú bundu a vyrazte sadiť. Vaša úroda bude dvojnásobná. Teraz, keď už vieme, že musíme vyraziť do záhrady naozaj skoro, prichádza na rad ďalšia kritická otázka. Čo presne ideme sadiť? Znie to možno banálne, veď hrášok je proste hrášok. To je však obrovský omyl. Výber správneho semienka je rovnako dôležitý ako výber kvalitného náradia. Máme tu dva hlavné tábory odrôd, z ktorých si musíte vybrať. Na jednej strane stojí tzv. Hrach dreňový. To je presne ten klasický, ktorý musíte zložito vylúskať, aby ste dostali tie krásne zelené guličky. Je ideálny do teplej jarnej polievky alebo na zamrazenie na zimu. Na druhej strane máme hrach cukrový. A to je úplne iný a oveľa sladší príbeh. Predstavte si, že si odtrhnete celý zelený struk priamo z kríčka. Je chrumkavý, sladučký a vy ho zjete úplne celý aj s obalom. Žiadne otravné lúskanie, žiadny zelený odpad. Ak máte doma malé deti, cukrový hrášok je pre vás absolútna nutnosť. Je to vlastne taká zdravá záhradná sladkosť. Mnoho začínajúcich pestovateľov si v obchode jednoducho chytí prvý pekný balíček s obrázkom a potom sú doma sklamaní, prečo tie šupky chutia ako tvrdé drevo. Vždy si pozorne prečítajte, aký typ vlastne držíte v ruke. Ja osobne vám radím, aby ste si záhon rozdelili. Jednu polovicu venujte klasike na varenie a tú druhú dajte cukrovým odrodám. Máte už vybraté tie správne semienka? Výborne.
Ale predtým, než s nimi pôjdete von do zeme, musíme urobiť jednu veľmi dôležitú kontrolu. Predstavte si, že staviate nový dom a použijete popraskané a staré tehly. Asi by vám taký dom dlho nestál. Rovnako je to s hráškom. Vysypte si všetky semená na čistý stôl a poriadne sa na ne zblízka pozrite. Hľadáme poškodené, nezdravo scvrknuté alebo fľakaté kúsky. Tieto musíte nekompromisne a hneď vyhodiť. Ale to zďaleka nie je všetko. Existuje jeden fantastický starý trik, ktorý vám zaručí, že zasadíte len silných bojovníkov. Vezmite si obyčajný sklenený pohár, naplňte ho vlážnou vodou a vysypte doň vaše vybrané semienka. Teraz príde to sľúbené kúzlo. Počkajte zhruba 15 minút. Niektoré semienka zostanú bezpečne ležať na dne, zatiaľ čo iné začnú nenápadne stúpať k hladine, až nakoniec úplne vyplávajú nahor. Tieto plavce sú prázdne, veľmi slabé alebo poškodené zvnútra škodcami. Je to mýtus, že každé jedno semienko v balíčku je 100% dobré a musí ísť do zeme. Ak by ste zasadili tie, čo plávajú, zbytočne by zaberali miesto a nikdy by z nich nič nevyrástlo. Vyberte ich von a bez milosti ich zahoďte na kompost. Týmto jednoduchým vodným testom ste práve zvýšili svoju šancu na úspech. Zostali nám len tie najlepšie semená, ktoré klesli na dno pohára. Čo s nimi urobíme teraz? Väčšina ľudí ich jednoducho vezme, osuší a beží ich zasypať do zeme. A to je obrovská chyba, ktorá vás stojí drahocenný čas. Tu prichádza na rad ten najdôležitejší krok pre bleskové klíčenie. Namáčanie. Keď držíte v ruke suché semienko hrášku, je to vlastne spiaca rastlinka v tvrdej a nepriepustnej škrupine. Ak ho dáte suché priamo do studenej jarnej zeme, bude trvať aj 2 týždne, kým nasaje dostatok vlhkosti, aby sa vôbec zobudilo. My však tento proces extrémne urýchlime. Semienka, ktoré vám zostali na dne pohára po našom teste, zalejte čerstvou vodou izbovej teploty. Nechajte ich tam pokojne odpočívať celú jednu noc. Ráno, keď sa k ním vrátite, zažijete malý šok. Uvidíte, ako úžasne zmenili svoj tvar. Semená budú takmer 2-krát také veľké, budú krásne napučané a ich šupka bude jemne napnutá. Sú doslova napité vodou a pripravené okamžite vyštartovať k životu. Vyvraciam týmto jeden veľký mýtus, že namáčanie spôsobuje hnitie semien. Nie. Ak to urobíte správne a len na 12 hodín, je to ten najlepší možný štart. Vďaka tomuto jednoduchému kroku váš hrášok vzišiel zo zeme o celý týždeň skôr, než ten u vášho suseda, ktorý sadil suché semená. Čas sú predsa peniaze a v záhrade to platí dvojnásobne. Ak ste naozaj netrpezliví a chcete vidieť zelené lístky takmer okamžite, mám pre vás ešte jeden tajný stupeň zrýchlenia. Hovoríme mu predklíčenie. Toto je technika pre skutočných záhradníckych fajnšmekrov. Po tom, čo ste semená nechali cez noc namočené vo vode, vodu opatrne zlejte. Vezmite si plytký tanier a na dno položte obyčajnú papierovú kuchynskú utierku. Utierku poriadne navlhčite, ale tak, aby v nej nestála voda. Na tento mokrý povrch rovnomerne rozložte vaše napučané semená hrášku. Následne ich prikryte ďalšou vrstvou vlhkej papierovej utierky. Vytvorili ste tak dokonalý malý inkubátor. Tento tanier položte na teplé miesto vo vašej kuchyni. Už po 2 dňoch sa stane niečo úžasné. Keď jemne nadvihnete hornú utierku, uvidíte, ako z každého semienka trčí malý biely korienok. Vyzerá to ako malý biely chvostík. Toto je vizuálny dôkaz toho, že semienko je na 100% živé a pripravené rásť. Predklíčené semená musíte sadiť do zeme veľmi opatrne, aby ste tento krehký biely korienok neulomili. Ak by ste ho zlomili, rastlinka by musela vynaložiť obrovské množstvo energie na vytvorenie nového. Keď však takéto predklíčené semienko vložíte do jarnej pôdy, vykukne na svetlo sveta doslova o 3 dni. Je to fascinujúce divadlo, ktoré by si mal vyskúšať každý. Kým sa naše semienka doma pohodlne kúpu a klíčia, my sa musíme presunúť von a pripraviť im dokonalú postielku. Kvalita pôdy je pre hrášok absolútne kľúčová. Predstavte si, že by ste museli bežať maratón v topánkach o 3 čísla menších. Presne tak sa cíti hrášok, keď ho zasadíte do tvrdej, ťažkej a ílovitej pôdy. Jeho jemné korienky potrebujú dýchať a ľahko prerastať do hĺbky. Preto je našou úlohou pôdu poriadne prevzdušniť. Tu však musíme vyvrátiť ďalší, veľmi častý mýtus. Mnoho ľudí si myslí, že tesne pred výsevom treba záhon zariť čo najhlbšie a obrátiť obrovské hrudy zeme. Pravda je taká, že hlboké rýlovanie na jar
Narúša prirodzenú štruktúru pôdy a stráca sa tak nesmierne cenná zimná vlhkosť. Namiesto rilovania vezmite radšej vidly. Zabodnite ich hlboko do zeme a len ňou jemne zakývajte dopredu a dozadu. Tým vytvoríte v zemi vzduchové kanáliky, ale neobrátite ju úplne na ruby. Povrch následne vyrovnajte hrablami, aby bol pekne hladký a bez veľkých kameňov. Ak máte naozaj ťažkú ilovitú zem, pridajte do vrchnej vrstvy trochu čistého piesku na odľahčenie. Hrášok miluje voľnosť. Keď mu poskytnete takúto nadýchanú pôdu, jeho korene vystrelia do hĺbky a vytvoria silný základ pre obrovskú úrodu, ktorú vám bude každý závidieť. Správna výživa je rovnako dôležitá ako dobrá pôda, ale pozor, pri hrášku platia úplne iné pravidlá ako pri paradajkách či paprikách. Možno si hovoríte, že čím viac hnoja mu dáte, tým väčší narastie. Zastavte sa. Toto je cesta do záhradníckeho pekla. Pamätáte si, ako sme hovorili, že hrášok si vie sám sťahovať dusík zo vzduchu? Ak mu do pôdy pridáte čerstvý maštálny hnoj alebo silné priemyselné hnojivo plné dusíka, rastlina úplne zlenivie. Prestane pracovať sama. Výsledkom bude obrovský, nádherne zelený a vysoký krík, ktorý bude vyzerať ako z časopisu. Ale keď sa naň pozriete bližšie, zistíte hroznú vec. Nebudú na ňom takmer žiadne kvety a už vôbec žiadne struky. Všetka energia išla do listov namiesto plodov. Čo teda použiť na výživu? Odpoveď je jednoduchá a prírodná. Kvalitný, dobre vyzretý domáci kompost. Ten je pre hrášok úplne ideálny. Obsahuje presne to správne množstvo živín. Vylepšuje štruktúru pôdy a pomáha udržiavať dôležitú vlhkosť. Pred samotným výsevom rozhoďte na záhon tenkú vrstvu jemného kompostu a zľahka ju zapracujte hrablami do vrchnej vrstvy zeme. To je všetko. Žiadne drahé granulky z obchodu nepotrebujete. Hrášok je v tomto smere veľmi skromný a dokáže zázraky s minimum vonkajšej pomoci, ak viete ako na to. Máme pripravenú dokonalú pôdu, ale vybrali sme správne miesto na záhrade? To je otázka, na ktorej mnohí stroskotajú. Hrášok má na slnko veľmi špecifické požiadavky. Ak by ste ho vysadili do úplného a hlbokého tieňa pod veľký strom, rastlinky by boli slabé, vyťahnuté do výšky, bledé a úroda by bola žalostne malá. Ale pozor, rovnaký problém môže nastať, ak ho vystavíte brutálnemu celodennému letnému slnku na južnej strane. Ako som už spomínal, hrášok nemá rád extrémne horúčavy. Ideálne miesto pre jeho rast je také, kde má dostatok priameho slnka v dopoludňajších hodinách, ale počas najväčšej poobednej pálavy ho chráni jemný polotieň. Predstavte si východnú alebo juhovýchodnú stranu vašej záhrady. Ranné slnko rýchlo osuší rosu na listoch, čo je vynikajúca prevencia proti plesňam. A poobedný tieň zase zabráni tomu, aby sa jemné kvety a malé struky predčasne vysušili od horúčavy. Ak nemáte možnosť takto ideálne miesto nájsť, vysaďte hrášok blízko vyššej zeleniny, napríklad kukurice, ktorá mu neskôr na jar poskytne prirodzený tieň. Správna voľba lokality rozhoduje o tom, či budete zbierať úrodu 3 týždne v kuse, alebo či vám celá rastlina uschne za 3 dní hneď potom, ako vykukne prvé ostrejšie slniečko. Plánovanie sa tu skutočne vypláca. Už ste niekedy počuli o tom, že zelenina má svojich priateľov a nepriateľov? Znie to ako z rozprávky, ale v pôde prebieha neustála chemická vojna a spolupráca, o ktorej bežne ani netušíme. Tomuto javu sa hovorí spoločné pestovanie a pri hrášku to platí dvojnásobne. Ak chcete dosiahnuť ten najlepší výsledok, musíte vedieť, koho posadiť hneď vedľa neho. Tým najlepším kamarátom pre náš hrášok je obyčajná mrkva. Tieto dve plodiny sa doslova milujú. Hrášok dodáva do pôdy dusík, ktorý mrkva potrebuje pre svoj rast a mrkva zase svojou vôňou odpudzuje niektoré škodce, ktoré radi útočia na jemné listy hrachu. Je to dokonalá harmónia. Výborne si rozumie aj s reďkovkou alebo šalátom. Ale pozor, má aj smrteľných nepriateľov. Nikdy, a to naozaj nikdy, nesaďte hrášok do blízkosti cibule, cesnaku alebo póru. Tieto silné aromatické rastliny vylučujú do pôdy látky, ktoré doslova brzdia a zastavujú rast hrachu. Ak urobíte túto chybu, váš hrášok bude malý, žltý a chorľavý, aj keby ste splnili všetky ostatné podmienky na jednotku. Vyhýbajte sa tomuto zlému susedstvu oblúkom. Predstavte si záhon ako jedno malé mesto, kde musíte obyvateľov správne rozmiestniť, aby sa medzi sebou nehádali, ale naopak pomáhali si. Konečne ideme sadiť. Ako presne dostať tie naše napúčané a predkličené semienka do zeme? Zabudnite na to, že budete robiť prstom malé dierky jednu po druhej. To je nielen neskutočne zdĺhavé, ale aj veľmi neefektívne. Oveľa profesionálnejší a lepší prístup je vykopanie tzv. Výsevnej ryhy. Vezmite si motiku
a vytvorte v pripravenej pôde jarček, ktorý je široký zhruba 15 cm. Prečo taký široký? Pretože hrášok nebudeme sadiť do jednej úzkej línie za sebou ako nejakých vojakov. Budeme ho sadiť do tzv. Dvojradu. V tomto širokom jarčeku rozmiestnime semená tak, že vytvoríme dva rovnobežné rady, medzi ktorými bude malá medzera na budúcu oporu. Takýto spôsob výsevu má obrovskú výhodu. Rastliny sa budú o seba navzájom opierať a lepšie odolajú silnému jarnému vetru. Navyše, tak na rovnakom kúsku zeme vypestujete takmer dvojnásobné množstvo strukov v porovnaní s bežným vysádzaním do jednej úzkej čiary. Je to jednoduchý priestorový trik, ktorý používajú skúsení záhradníci, aby maximalizovali svoju úrodu na malom priestore. Výsevná ryha vám navyše zabezpečí, že všetky semienka budú v absolútne rovnakej hĺbke, čo je pre rovnomerné klíčenie veľmi dôležité. Keď máme vytvorený široký jarček, prichádza na rad presné rozmiestnenie semienok. Tu sa opäť stretávame s dvoma extrémami. Niektorí ľudia vysypú polovicu balíčka na jedno miesto, iní zas merajú vzdialenosti pravítkom a nechávajú obrovské medzery. Pravda leží niekde uprostred. Ak nasejete hrášok príliš nahusto, rastliny si budú navzájom tvrdo konkurovať. Budú bojovať o svetlo, vodu a živiny. Navyše, v takejto hustej džungli sa nedrží čerstvý vzduch, čo je ideálne prostredie pre vznik nebezpečných plesní. Na druhej strane, ak ich dáte príliš ďaleko od seba, zbytočne plýtváte drahocenným miestom a rastliny nebudú mať vzájomnú oporu. Ako to teda urobiť správne? Ideálna vzdialenosť medzi jednotlivými semienkami v našom dvojrade je zhruba 3 až 5 cm. Predstavte si, že medzi každé semienko by sa vám mali zmestiť presne dva ďalšie hrášky. Vysievajte ich pekne do tvaru cikcaku. Tento spôsob zabezpečí, že každá jedna rastlinka bude mať dostatok životného priestoru na vývoj silného koreňového systému, ale zároveň budú po vyrastení tvoriť kompaktnú a pevnú zelenú stenu. Pri práci buďte opatrní, najmä ak sádzate tie predklíčené semená, aby ste im neublížili. Precíznosť v tomto kroku sa vám odmení nádherným a vyrovnaným rastom. A sme pri jednej z najčastejších otázok vôbec. Ako hlboko má ísť to semienko do zeme? Znie to ako drobnosť, ale hĺbka výsevu je úplne rozhodujúca preto, či váš hrášok vôbec niekedy uvidí slnko. Ak ho dáte príliš plitko, hrozí hneď niekoľko katastrof. Prvé jarné slnko rýchlo vysuší vrchnú vrstvu pôdy a semienko vo vnútri jednoducho uschne od smedu. Alebo horšie, objavia ho hladné vtáky, pre ktoré je takýto povrchový hrášok doslova luxusným bufetom zadarmo. Naopak, ak ho utopíte príliš hlboko v zemi, malý a krehký klíčok nebude mať dostatok sily, aby sa pretlačil ťažkou vrstvou hliny a zadusí sa ešte pod povrchom. Zlaté a overené pravidlo hovorí, že hrášok by mal byť pod zemou presne 3 až 4 cm. To je zhruba na hrúbku vašich dvoch prstov. Táto hĺbka je úplne ideálna. Zabezpečí, že semienko je v príjemnej tme, chránené pred vysušením a nájazdmi vtákov, ale zároveň to nie je pre klíčok neprekonateľná prekážka na ceste von. Udržiavať túto konštantnú hĺbku v celej výsevnej rihe je kľúčom k tomu, aby vám rastliny vykukli zo zeme pekne naraz, v jeden deň. Nebudete tak mať na záhone prázdne diery a smutné medzery. Predtým, než naše úhladne uložené semienka zasypeme hlinou, musíme urobiť jeden trik, ktorý takmer nikto nerobí a pritom mení pravidlá hry. Väčšina ľudí zvykne záhon najprv zasypať suchou zemou a až potom vziať krhlu s vodou a poriadne to zhora poliať. Ale to je chyba. Keď zalejete záhon až po zasypaní, voda sa často nedostane dostatočne hlboko priamo k semenám. Ešte horšie je, že prúd vody môže ľahké semená v zemi vyplaviť a presunúť ich inam, čím úplne zničíte vaše precízne rozmiestnenie. Môj tajný tip znie: zalejte výsevnú rihu ešte predtým, než na ňu nahrniete hlinu. Nalejte vodu priamo na uložené semená v jarčeku a počkajte, kým sa všetka tekutina pekne vsiakne do okolitej zeme. Pôda tesne pod semenami bude dokonale nasýtená vlhkosťou, ktorú náš hrášok tak zúfalo potrebuje pre svoj štart. Až keď sa voda vsiakne, zoberte suchšiu, sypkú hlinu z okrajov a rihu jemne zasypte. Vďaka tomuto postupu sa nevytvorí na povrchu tvrdá betónová škrupina z vyschnutého blata, ktorá inak klíčkom bráni preniknúť na povrch. Povrch zostane krásne kyprý a priepustný. Je to malá zmena v postupe, ale má obrovský vplyv na úspešné vchádzanie rastlín. Keď ste rihu jemne zasypali pripravenou hlinou, prichádza na rad
posledný, ale nemenej dôležitý krok tohto dňa. Pôdu musíte utlačiť. Vyvraciam tu mýtus, že zem by mala zostať úplne voľná a nadýchaná až na povrch, aby sa rastlinke lepšie dýchalo. To nie je pravda. Semienko potrebuje k svojmu prebudeniu tesný kontakt s okolitou vlhkou pôdou. Ak je okolo neho priveľa voľného vzduchu, rýchlo vyschne. Vezmite si zadnú plochú stranu motiky alebo hrablí a jemne, ale pevne utlačte nahrnutú hlinu po celej dĺžke vášho výsevného radu. Nemusíte potom skákať ani to udupávať topánkami, aby ste z toho neurobili kameň. Stačí primeraný tlak rukami. Týmto spôsobom zabezpečíte, že vlhkosť zo spodných vrstiev bude prirodzene stúpať priamo k semienku a tzv. Kapilárna vzlínavosť bude fungovať na 100%. Tento pevný kontakt s pôdou je pre spiace semienko signálom, že je v bezpečí, v správnom prostredí a môže konečne začať pracovať na svojom raste. Po tomto kroku je naša samotná práca so sadením hotová, ale proces ochrany sa práve iba začína. Mysleli ste si, že teraz si už môžete len sadnúť, uvariť si kávu a čakať? Omyl. V momente, keď otočíte chrbtom, na vašu záhradu sa uprú hladné oči. Zistíte, že máte nečakaných návštevníkov. Najväčším nepriateľom čerstvo zasadeného hrášku nie sú choroby ani mráz, ale obyčajné vtáky a malé hlodavce. Hlavne vrany, holuby a síkorky vedia s neuveriteľnou presnosťou vyhrabať čerstvé semená priamo zo zeme. A ak aj počkajú, veľmi radi vyzobávajú tie prvé, najchutnejšie zelené klíčky, ktoré sa objavia na povrchu. Ako sa voči nim účinne brániť? Tým najjednoduchším a najspoľahlivejším riešením je použitie bielej netkanej textílie. Hneď po zasypaní a utlačení pôdy záhon prikryte touto ľahkou látkou. Okraje dôkladne zaťažte kameňmi alebo zeminou, aby textíliu neodfúkol jarný vietor. Táto látka pôsobí ako neviditeľný štít. Nielenže dokonale ukryje semená pred hladnými zobákmi, ale navyše vytvorí pod sebou vynikajúcu mikroklímu. Udržuje pôdu teplejšiu a výrazne spomaluje odparovanie vlhkosti. Zatiaľ, čo vaši susedia budú nahnevané odháňať vtáky, váš hrášok bude pod touto bielou perinou bezpečne rásť a silnieť. Ochrana hneď v prvý deň je kľúčová. Je tu jedna vec, ktorú by ste mali urobiť ideálne hneď pri výseve, aj keď sa to zdá predčasné. Hovorím o budovaní opory. Mnohí ľudia si povedia, že na to je predsa čas, kým hrášok narastie. Opak je pravdou. Keď rastliny vyrastú do výšky 10 cm a začnú sa váľať po zemi, bude už veľmi ťažké a nebezpečné pchať medzi ne paličky. Môžete ľahko poškodiť ich jemné korene. Oporu pripravte hneď teraz, do tej medzery uprostred nášho dvojradu. Aké máte možnosti? Záleží od toho, akú odrodu ste zasadili. Pre nízke odrody úplne postačia suché, rozvetvené konáriky z jarného prerezávania ovocných stromov, ktoré jednoducho zapichnete do zeme. Hrášok má úžasné malé úponky, ktorými sa týchto konárikov inštinktívne chytí a bude šplhať nahor za svetlom. Pre vysoké odrody, ktoré dorastajú až do 2 metrov, budete potrebovať pevnú plastovú alebo jutovú sieť natiahnutú medzi 2 pevnými kolíkmi. Prečo je opora tak nesmierne dôležitá? Zabezpečuje, že rastlina je vo vzduchu, rýchlo obschne po daždi a nezačne plesnivieť na vlhkej hline. Navyše sa vám budú čisté a suché struky oberať oveľa pohodlnejšie, než by ste ich mali hľadať zablatené kdesi na zemi. Poďme sa teraz chvíľu baviť o skutočnej mágii v pôde. Existuje jeden prípravok, o ktorom bežní záhradkári vôbec netušia, ale profesionáli bez neho neurobia ani krok. Volá sa to inokulant, alebo jednoducho povedané očkovacia látka pre strukoviny. Obsahuje milióny živých baktérií, ktoré sa nazývajú rhizobia. Pamätáte si, ako som hovoril, že hrášok vie sťahovať dusík zo vzduchu? Nedokáže to sám. Robí to práve s pomocou týchto drobných priateľských baktérií, ktoré žijú na jeho koreňoch. Ak sadíte hrášok na záhon, kde sa predtým dlho nepestoval, tieto baktérie tam pravdepodobne nie sú. A tu prichádza váš tajný ťah. Inokulant si môžete kúpiť v záhradkárstve ako tmavý prášok. Pred sadením jemne navlhčíte semená a obalíte ich v tomto prášku. Vytvoríte im takú malú užitočnú vrstvu. Keď semienko vyklíči, baktérie sa okamžite spoja s jeho korienkami a začnú preň zadarmo vyrábať hnojivo z okolitého vzduchu. Znie to ako sci-fi, ale je to biológia v praxi. Vďaka tomuto jednoduchému poprášeniu budú vaše rastliny o poznanie vitálnejšie, odolnejšie a samozrejme prinesú vám oveľa väčšiu úrodu bez akejkoľvek ďalšej chémie.
Ubehlo zo pár dní a prichádza ten najkrajší moment. Pri prechádzke záhradou zrazu zbadáte, ako zo zeme vykukujú prvé, zvinuté, svetlozelené lístočky. Je to obrovská radosť, ale presne v tomto bode na vás čaká ďalšia dôležitá práca. S malým hráškom totiž začne okamžite rásť aj burina. A burina je v tomto štádiu nebezpečný súper. Rýchlo odoberá vodu a zateňuje malé rastlinky hrachu. Tu vás však musím dôrazne varovať pred jednou vecou. Nikdy, ale naozaj nikdy neberte do ruky motiku, aby ste okopávali tesne okolo mladého hrášku. Jeho koreňový systém je v týchto prvých týždňoch mimoriadne krehký a rastie plitko tesne pod povrchom. Ak by ste neopatrne zasekli motikou do zeme, zničili by ste polovicu koreňov a rastlinu by ste nadobro zabili. Jediný správny spôsob, ako v tomto období bojovať s burinou, je jemné ručné vytrhávanie. Klaknite si k záhonu a opatrne vyťahujte burinu 2 prstami. Je to možno trochu pomalšia práca, ale zaručím vám, že vaše malé rastlinky hrášku zostanú úplne nedotknuté a môžu pokračovať v zdravom a pokojnom raste. Pamätajte, že v tomto ranom štádiu je opatrnosť dôležitejšia ako rýchlosť. Ako je to s polievaním v týchto prvých dňoch rastu? Voda je samozrejme dôležitá, ale aj tu môžete veľmi ľahko urobiť fatálnu chybu. Mnoho ľudí vidí malé lístky a v obave o ich prežitie na ne každý večer vylejú trochu vody z hadice. Tento spôsob každodenného povrchového zavlažovania je veľmi zlý. Vytvára sa pri ňom len vlhká vrstvička na samom vrchu zeme. Korene hrášku sú vďaka tomu lenivé a nemajú dôvod ťahať sa hlbšie do zeme. Zostávajú tesne pod povrchom. Ako náhle potom príde jeden naozaj horúci deň a vy zabudnete poliať, plitké korene sa okamžite upečú. Správny spôsob polievania je tzv. Hĺbkové zavlažovanie. Zalejte hrášok radšej len raz za 4 alebo 5 dní, ale dajte mu obrovské množstvo vody. Voda musí poriadne vsiaknuť hlboko do zeme. Korene túto vlhkosť ucítia a inštinktívne za ňou porastú hlboko nadol. Vďaka tomuto triku si vaša rastlina vytvorí obrovský a silný koreňový systém, ktorý dokáže prežiť neskoršie teplejšie letné dni aj bez vašej každodennej pomoci. Navyše, hlboké polievanie priamo ku koreňom udržuje listy suché, čím opäť výrazne znižujete riziko nebezpečných chorôb a plesní. Máme za sebou prvotnú fázu a rastliny už majú zhruba 20 cm. Ovíjajú sa okolo svojej opory a vyzerajú zdravo. Aby to tak zostalo až do samotného kvitnutia, použijeme poslednú tajnú zbraň skúsených záhradkárov. Mulčovanie. Ako sa dni postupne predlžujú a slnko začína naberať na sile, pôda sa zohrieva. Hrášok, ako už veľmi dobre vieme, teplo na svojich koreňoch priam nenávidí. Ako udržať jeho nohy v príjemnom chlade, aj keď je vonku už naozaj teplo? Odpoveďou je hrubá vrstva mulču. Vezmite si obyčajnú pokosenú trávu z vášho trávnika, samozrejme takú, čo už trochu preschla, alebo použite čistú slamu. Túto vrstvu hrubú, asi 3 až 5 cm dôkladne rozložte priamo okolo stoniek na celú plochu výsevnej ryhy. Čo sa stane? Tento mulč funguje ako dokonalý slnečník pre pôdu. Zabraňuje prudkému slnku, aby zeme odparilo ťažko získanú vodu. Udržiava teplotu pod povrchom o niekoľko stupňov nižšiu a, ako bonus, úplne zadusí rast akejkoľvek ďalšej buriny. Vaše rastliny tak získajú ideálne, pokojné podmienky bez stresu. Od tohto momentu už len z diaľky sledujete, ako rastlina mohutnie a pripravuje sa na vyháňanie prvých bielých kvetov, ktoré sú predzvesťou obrovskej úrody. A tu prichádza ten najkrajší a najväčší zlomový moment. Predstavte si, že po všetkej tej poctivej starostlivosti, po tých týždňoch čakania, prídete do záhrady a uvidíte nie zo pár slabých lístkov, ale obrovskú, hustú zelenú stenu, plnú pevných a chrumkavých strukov. To prekvapenie, keď zistíte, že vďaka obyčajnému namáčaniu semien a naozaj skorému výsevu do chladu ste predbehli susedov o celé 3 týždne, je absolútne na nezaplatenie. Zrazu máte úrodu, nielen pre seba do mrazničky, ale môžete čerstvý hrášok rozdávať celej širokej rodine. Všetko, čo sme si dnes povedali, od správneho načasovania v mrazivom počasí, cez dôkladnú prípravu pôdy bez čerstvého hnoja, až po ochranu pred vtákmi a budovanie skorej opory, tvorí jeden dokonalý logický systém. Ak vynecháte čo i len jeden krok, vaša úroda bude možno len polovičná, ale ak to spojíte všetko pekne dokopy, výsledok vás doslova ohromí. Ďakujem vám, že ste so mnou strávili tento čas a že chcete svoju záhradu a pestovateľské zručnosti posunúť na úplne novú úroveň. Ak vám toto video otvorilo oči a naučili ste sa niečo nové,
určite kliknite na tlačidlo odoberať. Dajte mu like a pomôžte tak šíriť tieto užitočné tipy ďalej do sveta. A na záver mám pre vás slúbenú jednu dôležitú otázku do diskusie. Ktorý z týchto 20 krokov bol pre vás úplnou novinkou a určite ho vyskúšate už túto sezónu? Napíšte mi to dole do komentárov, budem sa veľmi tešiť na všetky vaše odpovede a postrehy.